a kostné prídavné mená. Prídavné mená, ktoré pomenúvajú vlastnosti, sú akostné prídavné mená. Na vlastnosti sa pýtame otázkou aký, aká, aké. Prídavné mená, pri ktorých nevieme vysvetliť, ako pomenovanie vlastnosti vzniklo, voláme akostné prídavné mená. Napríklad ostrý, rovný, prudký, červený. Akostné prídavné mená vyjadrujú vlastnosť toho, čo je pomenované podstatným menom. Napríklad zelená lúka, aká lúka? Veľký stôl, aký stôl? V prídavnom mene zakončenom na ní je niekedy zdvojené písmeno n. Napríklad vinný, kamenný. Dochádza k tomu vtedy, keď sa v podstatnom mene, od ktorého je prídavné meno odvodené, nachádza písmeno n. Napríklad vina, vinný, seno, senný. Naproti tomu akostné prídavné meno odvodené od slova koža je kožený. V prídavnom mene je iba jedno n, lebo v slove koža žiadne n nie je. Akostné prídavné mená odvodené od slovies označujú vlastnosť vyplývajúcu z deja. Napríklad tvoriť, tvorivý, škodiť, škodlivý, ležať, ležiaci. Akostné prídavné mená odlišujeme od sťahových prídavných mien podľa týchto znakov. Akostné prídavné mená sa dajú stupňovať. Ostrý, ostrejší, najostrejší. Veľký, väčší, najväčší. Smutný, smutnejší, najsmutnejší. K akostným prídavným menám sa dajú vytvoriť antonymá. Malý, veľký. Ostrý, tupý. Tenký, hrubý.